zvieratám rozumie dokonale. Dúfam, že ťa moja prítomnosť nerozladila. Som v pohode, úplne. Ale jeho vyvolená... Máme problém, vrátila sa. ...dáva prednosť... Za mesiaci zarobíš toľko, čo tu za celý rok? ...iným kvalitám. Stále hovoríš len o zo. Takže, skončil som. Vy viete hovoriť? Jasné, že vieme. Počúvaj nás a my ťa premeníme na alfa samca. Ošetrovateľ. V sobotu o 16:50 na Jojke.